Mamička s tetou sú v divadle. A ja už spím. Aj Maco! Však? Macinko nespí. Počuješ to ticho? Zľakol si sa, čo? Tí veľkí sa majú, keď nemusia chodievať skoro spávať. Môžu si sedieť a maľovať. A nikto ich neotravuje. Tak vidíš, a teraz nevidím. Ako mám namaľovať duhu, keď všetky pastorky sú čierne? V tomto dome treba stále niečo opravovať. A vždy som na to sám. Au! Ani nevidím, ako som sa popálil. Ani toto nesvieti. Práve vtedy, keď vôbec nevidím. Keď je tma ako v rohu. Maco, to si ty? Aj ty sa bojíš? Ja sa ani trošku nebojím. Aj pôjdeš so mnou však. Maco, tu niekde je sviečka. Prinesieš ju? Dobre, tak ja ju teda nájdem, ale počkaj, až ty budeš niečo potrebovať. Vždy tu bola. Nevidíš ju? Pomoc! Je. Maco, ja som rukou vstúpil do lekváru. Tu je. Je tu niekto? Vidíš, Maco? A ty si sa ba... Oh! To si pustil ty však? No počkaj. Prosím ťa, púsť ma. Ja už budem dobrý. A nebudem sa pozerať večer na telku a nebudem nikoho púšťať.
Naco sme tu celkom sami? Nemusíš sa báť. Maco, čo reveš? Veď som to predsa ja. Nikto nie je doma. A Maco sa bojí. Poď! Pustíme si telku. Trpezlivosť, Maco. Musí to byť chvíľku zapnuté, aby sa to zohrialo. Našiel som fľašku. Ticho. Každú chvíľu musí prísť. Myslel som, že jeden pohárik na kuráž by nezaškodil. Piť sa nebude. Potom snáď. Nebojte sa, šéfko. Šiť mu pod krk ani nepípne. Paľko! Paľko, kde si? Paľko, ako to, že nie si v posteli? Čo sa to tu stalo? Vieš, keď zhaslo to svetlo, ale neboj sa, mamička, ani my sme sa nebáli. Iba Maco, keď som sa o ňoho potkol. Keď ti sa o ňoho potkol? Tak mi o tom porozprávaj.